aby ste vy nemuseli. A v dnešnom videu si ho idem vyzdvihnúť. Ľudia, som extrémne nervózny dneska a sám veľmi nedokážem uveriť tomu, že čo dneska ideme robiť. Takže takto, kto ma pozná, ten vie, ale kto ma nepozná, tak som youtuber. A som youtuber kvôli tomu, pretože v detstve som nebol ničím zaujímavý ako malé dieťa na základke. A ešte k tomu som bol mentálne šikanovaný. Takže presne kvôli tomu, keď som mal 12 rokov, tak som si v roku 2014 založil svoj YouTube kanál s víziou byť populárny nielen v škole, ale aj na internete. Za rok, v mojich 13 rokoch, som natočil svoje 100 video v poradí a dostal som možnosť z YouTube zarábať peniaze. Ty pičo, keď on v 14 už mal ty kokos 100 videí. Nevedel som, že vôbec niekedy takúto možnosť niekedy dostanem. V roku 2016 som získal 100 000 odberateľov na mojom hlavnom kanáli a získal som Silver Button. A o trochu neskôr, v roku 2019 som si kúpil svoje prvé vysnívané auto Audi A7, ktorú mám doteraz v garáži. Ľudia, čo ma sledujú, tak viete, že s tým autom točím videa a využívam ho na content. Neskôr, keď som mal 22 rokov, tak som na kanáli získal 1 000 000 odberateľov, ako vtedy jeden z 13 ľudí v celom Československu. A dneska po viac ako 1600 vydaných videách, po viac ako desiatkách súprových projektoch a po desiatkách vypredaných akciách som sa rozhodol, že sa obmením za niečo, čo som si niekedy sľúbil. Keď som mal 12 rokov, tak som si ustanovil, že raz do môjho rodného mesta na východe Slovenska zoberiem Lambo. Či to bude za 5 rokov, či to bude za 10 rokov, za 20 rokov, to mi je jedno. Chcem vlastnou zásluhou a vlastnou prácou dosiahnuť toho, aby som doniesol Lambo do môjho rodného mesta. Neprebehlo ani 5 rokov, ani 10 rokov, prebehlo pár mesiacov a stojím tu pred showroomom super luxusných aut a idem si vyzdvihnúť svoje vlastné Lamborghini. Neverím, čo sa deje, dneska je sen. Nachádzame sa v Anont Performance Brno, kde som si svoje Lambo kúpil. A teraz sa idem zoznamiť. Kamo, ale to Ford GTčko vedľa tiež není zlé, akože píčo, to musí mať aký zvuk. S ľuďmi, ktorí ma tu čakajú. Jo, nazdar, čus. Čakali ma tam moji najlepší kamaráti Lukáš a Marley, potom Nudlička a taktiež chlapci z FXCG. Konkrétne Jacob mi pomohol s kontaktmi, aby som si toto Lambo vôbec mohol kúpiť. Je to tu, no. Jak to je prikryté na to. Pozri na to GTčko vedľa, čo ti jebe. To som hral v Most Wanted, si pamätám, kokot. To išlo bomby. Hej, borci, asi ani nevieme, či to chcem nejak extra naťahovať, asi by sme rovno išli na to, nie? Čo mi na to? Neposlúžime. O môj Bože, ja sa... OK, dobre, borci, ja si myslím, že môžete ísť na to. Ty kokot. O môj Bože. Ale nepremýšľaj, či to nie je až moc. Toto je extrém. Čo ti dáva? To už to nádherné. Čavo hra Most Wanted i rolo, ty kokot. Čo mám robiť? Ja neviem, čo mám robiť. Ale cením farbu. Farba sa mi páči. Čo ti dáva? Takže tak ľudia, toto je moje nové Lamborghini Huracan Evo. Má to 5,2 litrový atmosférický 10 válec, ktorý produkuje 640 Inak halus, že je na YouTube a dal si farby Twitchu. 30 koní na všetky 4 kolesá, ktorému dokáže auto zrýchliť z 0 na 100 za 2,9 sekundy. Maximálna rýchlosť tohto auta je 320 km za hodinu v stoku a je v plnej výbave. Ale rýchlosť tohto auta ma ani až tak veľmi nezaujíma, hlavne ma zaujíma tá elegancia. Auto je vo fialovej farbe Viola Pacifae, má keramické brzdy a tieto nádherné 20-kové kolesá. Auto je úplne nové a som jeho prvým majiteľom. Ročník výroby je 2022 a podľa našich záznamov sa jedná o posledný registrovaný Huracan v Československu, pretože sa tento model už nevyrába. Takže som ho akurát ja stihol. Kamaráde, hodne šťastných kilometrov. Díky moc, díky moc. Normálne tá farba úplne giganticky dobre vyzerá, akože v realite. No počkaj, má to značky ešte? Nie, nemá to značky. Máme to značky ešte? Munovské niekde? Jo, toto sú moje munovské značky a teraz sa smejem, že vybrať správnu variantu značky mi zabralo ešte viac energie, ako kúpiť to Lambo samotné. Toto ramečku, normálne ja sa bojím toho vôbec dotýkať, ja viem, že to je moje, ale... Viete čo, ešte pred značkou sa poďme pozrieť do interiéru. Jak sa to ešte pre mňa otvorí. Ja vážne ako ja nemám slov, kámo. To je... O môj hej, jak to vonia tou novotou. To je tá vôňa nového auta a tej novej kože k nezaplateniu. A celkom som dostal flashback na rok 2020, keď som si kupoval svoju Audinu. Dáme hit start? Naštartujeme to? Dáme štart, borci? Jo. Ty pičo, let's go. To je
je hrozne hlasné, čo ti dáva? To mám zastalo srdce, jako ty vibrace. Čo ti nejde? Můžeš nás zkusit jednou pak? Ty si tam nevlezeš, som zvyšený. No právě, to Poď skúsiť. Samozrejme som dal priestor aj mojim kamarátom, aby si sadli do lamba. Proč se to neotvírá nahoru ty dveře? Bolo to málo drahé, Lukášu. Kámo, len dotýkaš toho stropu. A tak jo, jako mohl bych jet nějak. Hlavne neujeď. Ale to už Vždy mám obavy, když vidím mladý s takovým autem. A tak on nevieš, aký je vodič, chápeš, možno jazdí zodpovedne. Ja už to... Potom si musí nosit helma? Tak reálne mladí ľudia keby jazdia v F1, takže ono nejde o to, že je mladý. Ale že to je proste, aké má skúsenosti a jak jazdí. Ty tady nic nevidíš z toho, vole? To je hrozne nízke auto, toto. Pozrite sa, ja mám... Mne to je po brucho, kámo, toto auto. Myslím si, že ešte toto sedátko je úplne najviac vzadu, jak sa dá, kámo. Ľudia, ktorí majú nad 190, no tak toto ne. Toto je... Kolik kWh na 100 km to žere? Do mojho lamba si taktiež sadol aj Stan, ktorý sa Ten Formaj na prodej stojí 500 euro. Na Barte nedajú. Čo ti je? taktiež pozrieť. A jeho reakcia bola... Reakcia No. pochopiteľná. Fotky s autom taktiež nesmeli chýbať. Stoupla do boku a sera do boku. Ja som celkom nízky, ja si myslím, že to ešte celkom pôjde, kámo, ale... Dovnútra a toto. Jo, jakože zakryt. A jasné. Slyšíme to tam. Je, extrémne. Aj kámo, to je... Jo, však si pojazdí rok, potom ho predá, splnil si sen, hotovo, odškrtnuté, kamo, ja mu prajem. Tak, a teraz si idem na auto pricvaknúť svoju vlastnú značku. Auto bolo registrované na Českú SRO, takže preto sú značky české. Tak, je to tam. OK, teraz už to legálne môže ísť po silnici. Toto auto nie je na praktické To mi veci. z praxe? Táto je moja Audi. Jo, ale tak zase nemôžeš hádať všetkých ľudí do jedného vreca, chápeš, to je len moja pointa. Ale aj tak ma zaujímalo, že aký môže mať Lambo, dajme tomu kufor. Podržíš to, tak si tě otočí. A jo. Ale jestli si představuješ, že to bude na nákup, tak... Kámo, to je všetko. Máte svíček kufru pod... Co si děláš Tam ani psa nepřevede. To je všetko, to ani nekam. A hlavne je to absolútne jedno, lebo človek ti môže jazdiť proste jak magor aj so Seat Leonom, ty kokot, čo nemá žiadnu kontrolu trakcie a vyjebe sa pri prvej križovatke, chápeš, čiže pre mňa to je není skôr o aute, ale o tom, čo má človek v hlave. No, tam se vidí moje kabelka možná. A počkaj, toto tu musí byť, jo? Toto je nejaká lekárnička, tak to je halus, no. Aspoň nebudeš dát klíče. Vidíte, kámo, to je proste, neviem, jak to je vidno na videu, to je proste veľká placka. Veľká, široká placka. A ten predok je, kámo, úplne masívny. A víš, co je ještě masivní, vole? To je účest. Kámo, ja som videl, že to povieš, mám low paper fade, kámo. Tak, a myslím si, že momentálne už je najvyšší čas... Práve, že si myslím, že práve že v takom aute bude mať rešpekt ako kokoť? Jak kokot proste stlačiť plyn a aj keby ísť rýchlejšie, aj keď to má proste kontroly trakcie a všetko možné, jak v obyčajnom aute, vieš? Startovať a vyparkovať ho vonku pre dealership. Je to blázen, šílený. Opravdovej cvok. Bych se bál aj z oktávku tak jet, vole. The man them too inconsiderate, 5-star hotel smoking cigarette, mixing codeine up with a Finnegan. Tak a za ten čas, čo som nechal kameramana natočiť nejaké klipíky s autom, tak som sa rozhodol, že kolegov slavnostne pozvem na Mekáč. Jo, lebo bol najbližšie. Ideme na Mekáč a Naďa sa pýtala, či sa všetci pomestíme do toho auta. Tohle není Lambo, tohle je praktický, vole. A Bugatti stojí kolik? Tak dvakrát tolik. Jebe. Naďovne. Takže sme sa všetci napapali a išli sme späť. Ideme len sa premiestniť, pretože mám tu kamaráta, ktorý mi robí šoty, takže ideme nájsť nejaké voľné parkovacie miesto, kde to tu môžeme dať. Klapky sa uzatvárajú, to je sranda, že sa to robí, ale viem, že sa to dá odendať, takže... Jo, ono sa to otvára až po určitých otáčkach. Kolik příslušenství Lamborghini se vleze do Lamborghini? Lamborghini. Wow! Kámo. To je všetko, ja tam mám tašku, kámo, plachtu, nejaké veci, ktoré som k tomu autu dostal a to je všetko. Bráško mrtvolu bys tam nedal, jako. A sakra. Čo je na talianské auto celkom škoda. Celkom ironia. Asi tak. Ty si vždycky bouchneš. A vieš, ako je to moje auto, takže... Já vím, ale jak to bolí.
A to nejsou autíčkáři, tak to bolí. Kámo, merí mi. To je hrot. Ilegální úplně. Nikde jsem neviděl lepší černou barvu. Vesmírná. Ale pekná farby sú, no. Černá díra. OK guys, teraz sme na ceste do Prahy. Toto auto som bol preberať v Brne, takže momentálne sme na tej jedničke. Máme toto celkom voľné. Akurát teda, ako sa môžete pozrieť na dopravu, môžu ukázať Daňu. Nie je úplne najvoľnejšia doprava. 123, viac asi nepôjdeme. Ale, kámo, najlepšie, jak toto auto je cítiť novotou. To proste milujem. To aj keď som si vyzvedal Audi A7 v roku 2020, tá vôňa proste tej novoty. Toto auto má momentálne 75 km najazdených, malo 55, keď som preto prišiel. A sorry, že som bol celý čas ticho, pretože pre mňa je to neuveriteľný šok. Mne sa teraz zdá, že sniem. Zatiaľ toto auto v porovnaní s Audinou je samozrejme o mnoho tvrdšie, je to trošku o niečom inom a zároveň je to auto tvrdé a aj hlasnejšie. O môj bože, jak to kope. Jak to má ešte Pops & Banks, kámo. Jak zabluroval ten tachometer, čo ti jebe? Mám piči. Ty vole. A hej, už teraz sú za mnou fanúšikovia so slovenskou značkou, to bude. Už počas cesty do Prahy nás stretli fanúšikovia. To asi potvrdením, že ako moc toto auto berie pozornosť. Ale viete, aká je výhoda? Akémukoľvek fanúšikovi môžeme hneď zdrhnúť. Vidíš to logo, ten cup holder, to je pri platoch za tuším nejakých 15 alebo 20 tisíc korún. To je dobré, nie? Čo, som kurva? si to konfiguroval ja, 20 000 za takú prkočinu nedám. Kámo, doprava môže byť všelijaká, ale hlavne, že máme krásne počasie. To je za prvé a za druhé. Toto Lambo som si kúpil preto, aby ste vy nemuseli. Kámo, to môže byť celkom dobrý nápad na názov. Že kúpil som si Lambo, aby ste vy nemuseli. A nevážne, toto bude odteraz moja content kára. Audinu mám stále doma. V Lambe som sedel koľko? Dvakrát v živote. Prvýkrát u Jacoba a druhýkrát v STOčku v Dubaji. Krásne, kámo. To je prvýkrát, že čo idem tankovať stovku. Žere to extrémne. No. Priemerná spotreba tohto auta je 10 až 15 litrov na 100 km, ale štýlom jazdy, ktoré toto auto umožňuje, je to takmer nemožné. A hneď na to sme šťastne prišli domov. Ten bordel si nevšimajte, celá garáž sa bude prerábať a urobím o tom aj samostatné video. No hneď ďalší deň som vstal. Kamo, tá garáž, čo ti jebe? To je, keď ja hrám nejaký simulátor, a vyjebem sa na všetko a prvé peniaze najebem do Lamba. Tak to vyzerá. A hneď som zavítal do svojej garáže, kde som sa rozhodol svoje Lambo trošku viac poznať, takže som si ho zobral na menšiu projížďku. Áno, dámy a páni, toto je mojich prvých 1000 km na mojom Lambe. Tak jo ľudia, sme na konci tohto videa a keď sa ma budete pýtať, že Moon, prečo si kúpil práve Lambo? Lamborghini sa mi páčilo už od detstva, páčila sa mi agresivita toho auta, rýchlosť toho auta, ale hlavne ten zvuk, ktorý ten 10-válec, ktorý je za mnou, vydáva. Do tohto auta som sa zamiloval. Proste tie emócie, ktoré toto auto ponúka, nielen vodičovi, ale aj ľuďom naokolo, ten wow efekt, ktorý to vytvára, je proste nádherný. Je pravda, že praktičnosť tohto tu auta nie je najlepšia a tiež sa ma na to budete pýtať, že Moon, teraz ako budeš chodiť na výlety alebo ako budeš voziť viac ako 2 ľudí. Ako som povedal, tak moju A7 si stále nechávam. Momentálne ale v servise, ako som povedal, je vo wellnesse. Ale na nejaké nákupy alebo nejaké prevážačky a tak ďalej. Tu mám A7, má tak veľký kufor, že som tom natočil video, že ako v tom aute spím. Takže myslíte na to, že keď chcete mať takéto auto, stále majte rezervu, aby ste mali aj nejaké praktické auto. Ja to mám, takže ja som v pohode. Taktiež v dobe, kedy točím toto video. Ja Lambo, keby som vyťahol na košické cesty, ty kokot, tak to ti hovorím, že nechám narazník v každej zakrute. Tak vie asi len 10 ľudí z môjho okolia, že toto auto vôbec mám. Pretože samozrejme video, na ktoré teraz pozeráte, ešte nevyšlo. Riešil som to asi posledný rok, kámo, ale nikde som to nerozhlasoval. A nebuďte na mňa naštvaní, ani ľudia z Hero Hero. Nerád robím prázdne sľuby. A stále sa držím Slovensko poregadla, že reči sa hovoria, ale chlieb sa je. To znamená drž hubu a makaj v pozadí. Drž frasu a maké. Nech činy znejú hlasnejšie než tvoje reči. A ten čin je v mojom prípade moje Lambo. Pretože som mal hrozne veľa kamarátov, ktorí len mleli, že aké auto chcú, aké chcú kariéry, čo všetko si chcú kúpiť. A nakoniec to všetko boli len reči, aby sa cítili lepšie, ale do reality to nepriniesli. Ne, ale kupovací auto je taká zlá investícia, to bude hrozne padať na cene. Ešte keď to je nové auto, poistenie máš drahé, opravy sú drahé. Áno, to ja viem. Som si toho vedomý, ale aj skrz to som sa rozhodol si to Lambo kúpiť. Investícia mám dosť, mám vlastný barák v Prahe.
Prahe, mám super biznis, mám akcie, mám kryptá a taktiež ide o to, že ako toto auto dokážete zužitkovať. Keď viete takéto auto využiť na pritiahnutie pozornosti alebo na pritiahnutie nových zákazníkov, alebo napríklad v môjom prípade s tým točím videá a cez reklamy sa mi peniaze na to auto vrátia späť, aspoň z veľkej časti, tak to zrazu až taká zlá investícia nie je, čo? A zjavne tá vec s pozornosťou funguje, keďže aj ty sám sa na toto video pozeráš momentálne. Záleží proste kto ste. Keby som nebol youtuber, tak by som si takéto auto nekupoval, pretože by to pre mňa nemalo zmysel. Ale taktiež pre mňa nedáva zmysel toto auto si nechať len a len pre seba. Toto auto je výsledkom aj vašej podpory. Vďaka vám, podpore divákov, som si ja toto auto mohol kúpiť a je to aj vašou zásluhou. Takže vám patrí neuveriteľná vďaka a časť mojej vďaky je to, že s týmto autom budem odteraz točiť videá, tvoriť s ním content, aby som sa aj s vami podelil o ten zážitok, ktorý ja s týmto autom mám. A nielen to, toto auto môžete vidieť naživo 2. a 3.8. na Pražskom Trojskom zámku na akcii Petropalas, kde už budem na 3. ročníku a tamto auto môžete vidieť naživo. Vstupenky si môžete buď kúpiť s môjim zľavovým kódom MOON25 alebo ich môžete vyhrať na mojom Hero, kde každý mesiac vyberiem 10 ľudí, ktorí dostanú vstupenku úplne zdarma. Keď sme pri tom Hero, tak taktiež tam budem každý mesiac losovať jedného fanúšika, za ktorým prídem a ktorého v tomto tu lambe aj zväziem. A taktiež budem o tom robiť video, takže pokiaľ chcete mať väčšiu šancu na výhru, no tak tam nabehnite ešte teraz, kým tam je menej ľudí, pretože keď rozbombím content s týmto autom, tak verte tomu, že tá šanca na výhru už bude o mnoho menšia. Ale mimo toho tam môžete nájsť exkluzívny content, ktorý je vážne veľmi napomocný, veľmi veľa ľuďom, ktorí tam v mojej komunite sú. Takže ľudia, toto je z tohto videa asi všetko. Ešte ma čaká na tomto aute dať PPF-ku alebo nejaké držaky na telefón, kamery, bla bla bla, o tom všetkom budem robiť video a ja viem, že toto video bude mať aj hejtrov alebo nejaké bulvárne články. Ale ja tomu rozumiem. Ja keby som bol na mieste mojich hejtrov, tiež by som samého seba nenávidel. A hejtri nerozumejú tejto ceste, ktorú som musel vykonať preto, aby som takéto auto získal. V 11 rokoch som bol presne v pozícii hejtra, kedy som chodil po YouTube a nadával som všetkým, ktorí mali lepší počítač ako ja, pretože ja sám som ho nemal. Keď som videl nejakého typka, čo si kúpil nové auto, no tak som si prial, aby s tým autom hneď niekde nabúral. Taký som bol ja v 11 rokoch. A momentálne som tým, koho by som v 11 nenávidel. Teraz som v tejto pozícii, kedy presne toto mám a teraz ja nasieram iných ľudí. Takže je to asi kolobeh života. Každopádne je to furt nejaký level up a bola to veľmi dlhá cesta. Takže nemyslíte, že som to získal len takto alebo že mi to kúpili rodičia, len kvôli tomu, že ma momentálne nepoznáte. Odporúčam vám si vážne pozrieť moju históriu kanála, čo všetko som preto musel dať, koľko úsilia, koľko snahy to potrebovalo a taktiež koľko perfektných a úžasných fanúšikov a ich podpory tomu aj dopomohlo. Ľudia, som veľmi rád, že si toto video pozreli a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa presne z tohto tu lamba. Zatiaľ čus. Nice. Frajer.